rokách. Ja nás tu tak 20, tak otvorím, že Ola. Máš? Mám. Ja? Môžeme ísť. Chce sa mi cikať, ale asi to zvládnem. No dobre. A idem aj s nimi? Či sa s nimi Ne, rozlúčim? nechaj. Vás tu dobre, tak čaute, nechám vás. Ne. A kde mám tašku? Na čo do tašku si bereš? Kabelku. Potrebujem si zobrať, ne? Alebo však nepotrebujem. Platíš ty. Vybavené. Daj to aj do pesničky, že platil som ja. Dobre. Daj. Idem v takýchto šlapkách. Otvorím, že Ola, vraj rušenie kľúdu. Suseda si doma. Ja, a ty. Sme my dvaja. Asi ma odpojí teraz od Wi-Fi, takže podľa mňa vám, že na chvíľu seknem. Pretože už sedíme v aute. Takže už nejazdím v zlatej Tesle. Už jazdím v černej Tesle. Zokjedný jedím. Nejde tým. Nefajčím v tomto aute. Ani v tej Tesla predtým som nefajčila, akože. Iba také tie... čo sa tomu hovorí?